Ak ste muž nad 60 rokov a niekto vám poradil jesť viac zeleniny, aby ste boli zdravší, teraz dobre počúvajte. Vo vašej chladničke môže ležať zelenina, ktorá vám potajomky berie energiu, zväčšuje prostatu a ničí sebavedomie v spálni. Nestrácate svoju mužnosť preto, že starnete, ale preto, že jete to, čo vám spoločnosť predáva ako te zdravé. Moje meno je doktor Mariah Thompson a už viac ako 30 rokov pomáham mužom v ich 60-ke, 70-ke a 80-ke získať späť vitalitu a mužskú energiu prirodzeným spôsobom. Ako urologička so špecializáciou na mužské zdravie som tento jav pozorovala nespočetne krát. Najúčinnejší liek nenájdete vo fľaši s liekmi, ale na tanieri. Čo keby som vám povedala, že niektoré druhy zeleniny, áno zeleniny, sú plné skrytých látok, ktoré v skutočnosti stimulujú produkciu estrogénu. Tepny tvrdnú, prostata sa zapáli. A čo je ešte horšie, mnohé z týchto potravín odporúčajú dobre mienení lekári ako prospešné pre srdce. Trpká irónia. Potraviny, ktoré vás majú liečiť, vám môžu v skutočnosti škodiť viac, než tušíte. Než sa ponoríme do týchto šokujúcich pravd o zelenine, ktorá potajomky sabotuje vaše zdravie, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a aktivovať zvonček, aby ste nepremeškali žiadne video, ktoré vám pomôže zostať silný, energický a sebavedomý aj po 60-ke. Teraz by som chcela vedieť, či so mnou súhlasíte. Ak vám tieto informácie pomáhajú, napíšte komentár. Ak nie, napíšte 0. Aby som mohla tieto videá pre vás zlepšiť. Prejdime k niečomu, čo mnohých prekvapí. Ukážem vám prvú zeleninu, ktorá napriek svojmu zdravo znejúcemu menu potajomky kradne vašu energiu. Tichý zlodej testosterónu. Príbeh Marka. Mark má 68 rokov, je na dôchodku a býval riaditeľ školy. Múdry muž, šťastne ženatý so svojou detskou láskou, no niečo podstatné mu chýbalo. Prišiel do mojej ambulancie zjavne zmetený a v rozpakoch. Doktorka, vlastne som v poriadku, či povedal, ale necítim sa ako ja. Nemám energiu, som stále unavený a v spálni to už vôbec nefunguje. Urobili sme niekoľko testov. Jeho srdce bolo zdravé, cholesterol trochu zvýšený, ale nie kriticky. No jedna hodnota vyčnievala. Jeho testosterón bol na spodnej hranici normy, zatiaľ čo hladina estrogénu bola na jeho vek nezvyčajne vysoká. Spýtala som sa ho teda na stravu. Hrdý mi vysvetlil, že mu kardiológ pred rokmi odporúčil nahradiť červené mäso a mliečne výrobky zdravšími pre srdce alternatívami. Začal teda jesť tofu, piť sojové mlieko a maškrtiť edamame. A presne tam sa začal problém. Puzzle, ktoré všetko vysvetľuje. Zelenina číslo 1, ktorej by ste sa mali vyhýbať, sojové produkty. Soja je na vrchole zoznamu rastlín, pred ktorými by mali byť muži opatrní. Aj keď má soja zdravú povesť, je bohatá na fytoestrogény, rastlinné látky, ktoré napodobňujú ženský hormón estrogén v mužskom tele. Pre mužov nad 60 je to obzvlášť kritické, pretože ich prirodzená hladina testosterónu už aj tak klesá. Ak teraz konzumujú potraviny, ktoré pôsobia ako estrogén, úplne narušia svoju hormonálnu rovnováhu. Výsledok? Menej chuti, mäkšie a unavenejšie telo. A u mnohých, ako Mark, slabšie, nepravidelné alebo úplne chýbajúce erekcie. Zákernosť soje nespočíva len v jej priamej forme, ale aj v tom, ako sa nenápadne vplieta do vašej stravy, v spracovaných potravinách, proteínových práškoch či náhradách mäsa. Potravinársky priemysel miluje soju, pretože je lacná a pôsobí zdravo, no vaše mužské hormóny poznajú pravdu. Mark bol spočiatku skeptický, ale bol ochotný to vyskúšať. Plán bol jednoduchý. Nahradiť soju zdravými zdrojmi bielkovín. Už po niekoľkých týždňoch sa mu vrátila energia. O mesiac neskôr som dostala od jeho manželky ručne písanú ďakovnú kartu. Stálo v nej len: doktorka, vrátili ste mi môjho muža. Chcem tým povedať, že soja je jed? Nie. Ale pre mužov nad 60, najmä pre tých, ktorí trpia únavou alebo problémami s výkonom, je to tzv. Zdravá potravina, ktorej je lepšie sa vyhýbať. Podporuje zápaly. A to sa Robert naučil tvrdou cestou. Zostaňme pri strave.
Aj zdravé potraviny môžu mať temnú stránku. Naša ďalšia zelenina je ešte prekvapujúcejšia. Je súčasťou každodennej stravy miliónov ľudí, no v spracovanej forme môže podporovať chronický zápal. Keď tepny tvrdnú, krvný tok sa presmeruje tam, kde ho telo najviac potrebuje. Čudovali by ste sa, ako často sa tento problém vyskytuje. Dovoľte mi porozprávať o Robertovi, mužovi v polovici 50-ky, ktorý prišiel so závažnými ťažkosťami, erektilná dysfunkcia, neustála únava a bolesť kĺbov. Poslúchol radu svojho lekára a nahradil maslo margarínom vyrábaným z rastlinných olejov, väčšinou kukuričného. No jeho snaha žiť zdravšie situáciu len zhoršila. Robert trpel chronickým zápalom, neviditeľným, ale mocným nepriateľom. Kukurica, najmä v spracovanej forme, obsahuje veľké množstvo omega-6 mastných kyselín. Telo ich síce potrebuje, no musia byť v rovnováhe s omega-3 mastnými kyselinami, ktoré sa nachádzajú v rybách, ľanových semenách a vlašských orechoch. Moderná strava však túto rovnováhu úplne narušila. Dnes prijímame až 20 krát viac omega-6, než by sme mali. Keď tento pomer nie je správny, telo sa dostane do stavu neustáleho skrytého zápalu, ako malé ohnisko, ktoré nikdy nevyhasne. Tento zápal poškodzuje endotel, citlivú vnútornú vrstvu ciev. Endotel produkuje oxid dusnatý, ktorý je rozhodujúci pre rozšírenie ciev. Keď je poškodený, jeho produkcia dramaticky klesá. Výsledok tuhé, neelastické tepny a výrazne obmedzený prietok krvi aj v intímnej oblasti. Zelenina číslo 2, ktorej by ste sa mali vyhýbať, spracované kukuričné produkty. To znamená kukuričný sirup, kukuričný škrob, kukuričný olej a nespočetné ďalšie spracované potraviny. Čerstvá kukurica na grille nie je problém. Problémom je priemyselne spracovaná kukurica, ktorá sa nachádza takmer vo všetkom. Pre Roberta bolo riešenie jasné. Vylúčili sme spracované rastlinné oleje ako kukuričný a sojový a zvýšili príjem omega-3 mastných kyselín prostredníctvom tučných rýb, ako je losos, a kvalitných rybích olejov. Už po mesiaci bola zmena pôsobivá. Bolesť kĺbov zmizla, čo bol jasný znak zlepšeného cievneho zdravia. Vrátila sa mu ranná energia a prvýkrát po rokoch zaznamenal ranné erekcie. Preto čítajte etikety starostlivo. Ak uvidíte kukuričný olej, sojový olej alebo kukuričný sirup, buďte opatrní. Podporujete tým tichý zápal, ktorý brzdí vašu vitalitu. Teraz prichádzame k tretiemu nepriateľovi. A zdá najrozporuplnejšiemu zo všetkých. Zelenine, ktorá je základom detoxikačných smoothie a super šalátov. No pri nesprávnej konzumácii môže blokovať vstrebávanie jedného z najdôležitejších minerálov pre produkciu testosterónu. Táto zelenina mojich pacientov vždy prekvapí. Špenát, najmä surový špenát vo veľkých množstvách. Povedala som vám o Williamovi, 70-ročnom hobby maratóncovi, ktorý robil všetko preto, aby zostal fit. Každé ráno pil obrovské zelené smoothie plné surového špenátu, presvedčený, že svojmu telu robí dobre. No jeho krvné výsledky rozprávali iný príbeh. Mal nízku hladinu testosterónu aj zinku, hoci jedol potraviny bohaté na zinok. Navyše sa sťažoval na slabnúcu libido. Jeho problémom nebolo to, čo jedol, ale to, ako táto potrava pôsobila v tele. Páchateľom bola látka nazývaná oxalát a surový špenát je jedným z najbohatších zdrojov tejto látky. Oxaláty pôsobia v tráviacom systéme ako malé zlodeje živín. Viažu dôležité minerály a odvádzajú ich z tela skôr, ako ich dokáže vstrebať. Tretia zelenina, ktorú by ste mali obmedziť, je teda surový špenát vo veľkých množstvách. Zinok je jedným z minerálov, ktoré oxaláty viažú mimoriadne silno. A zinok je pre muža na nezaplatenie. Je rozhodujúci pre tvorbu testosterónu a zdravie prostaty. Každým dúškom svojho super zdravého zeleného smoothie William svojmu telu nevedomky odoberal práve ten minerál, ktorý najviac potreboval na zachovanie svojej mužnosti. Znamená to teda, že by sa mal špenát vyhýbať? Vôbec nie. Špenát obsahuje mnoho cenných živín, ako je horčík a ďalšie esenciálne minerály. Rozhodujúce je, ako ho pripravíte. Varenie alebo ľahké dusenie výrazne znižuje obsah oxalátov a zlepšuje vstrebávanie minerálov.
Niekoľko týždňov potom, čo William vymenil svoj raw smoothie za špenátovú omeletu, jeho hodnoty zinku a testosterónu výrazne stúpli. Teraz, keď poznáte 3 skrytých nepriateľov na vašom tanieri, je čas na 3 zabudnutých hrdinov. Druhy zeleniny, ktoré by muži nad 60 rokov mali pravidelne jesť, aby aktívne podporili silu, prekrvenie a hormonálnu rovnováhu. Prvý hrdina, cvikla, majster prekrvenia. Cvikla je jedným z najlepších prírodných zdrojov dusičnanov, ktoré rozširujú krvné cievy a zlepšujú cirkuláciu. Pre mužov ako Mark je jednoduchou odpoveďou na zložitý problém. Keď zjete cviklu, vaše telo premení dusičnany, ktoré obsahuje na oxid dusnatý esenciálnu molekulu, ktorá uvoľňuje a rozširuje vaše cievy. Krv tak môže prúdiť efektívnejšie. Predstavte si, že pokrčená záhradná hadica sa zmení na silnú hasičskú hadicu. Štúdie publikované v Journal of Nutrition ukazujú, že šťava z červenej repy môže výrazne znížiť krvný tlak a zlepšiť funkciu endotelu, teda zdravie stien vašich artérií. No čo mnohí nevedia, účinok veľmi závisí od toho, ako cviklu jete. Nakladaná alebo konzervovaná cvikla stráca silným zahrievaním a dlhou skladovateľnosťou väčšinu svojich cenných látok. Užitočné dusičnany sa zničia. Ešte horšie je, že pri nakladaní sa repa namáča do slaného nálevu s obsahom sodíka a octu, oboch látok, ktoré zužujú artérie a môžu zničiť pozitívne účinky. Trik: používajte čerstvú cviklu, dusenú, ľahko pečenú alebo surovú nastrúhanú v šaláte. Hrdina číslo 2. Brokolica, majster hormónov. Napriek mnohým radám je brokolica skutočným zázrakom, pokiaľ ide o hormonálnu rovnováhu. Vitalita nie je len testosterón, ale aj správny pomer testosterónu k estrogénu. Kým mnohí muži venujú pozornosť len testosterónu, brokolica, najmä pre mužov nad 60 rokov, je jednou z najlepších potravín na odvádzanie prebytočného estrogénu a ochranu prostaty. Kľúčom je látka nazývaná sulforafán, ktorá sa nachádza v brokolici a inej hĺubovej zelenine, ako je karfiol. Sulforafán podporuje pečeň pri detoxikácii, znižuje zápaly v celom tele a pomáha mužom obnoviť hormonálnu rovnováhu. No, táto látka je veľmi citlivá na teplo. Ak sa brokolica varí príliš dlho alebo sa rozvarí v mikrovlnke, väčšina sulforafánu sa zničí. To, čo zostane, je len vláknina bez liečivého účinku. Spomínate si na Roberta, pacienta so zápalmi a problémami so sústredením? Povedal mi, že každý večer je brokolicu, ale 5 minút varenú v mikrovlnke, až kým úplne nezmekla. Tým nevedomky ničil práve tie živiny, ktoré jeho telo tak súrne potrebovalo. Potom, čo prešiel na jemné dusenie, ľahké orestovanie alebo konzumáciu surovej brokolice so omáčkou, sa jeho mentálna jasnosť a energia postupne vrátili a v noci vstával o mnoho menej. Hrdina číslo 3. Huby, ochrancovia testosterónu. Náš tretí hrdina je tichý strážca testosterónu. Huby, najmä jednoduché biele šampiňóny, ktoré nájdete v každom supermarkete. Sú oveľa viac než len príloha na pizzu, sú prirodzenou lekárňou pre hormonálnu rovnováhu muža. Spomínate si na Williama, 67-ročného bežca? Aj potom, čo upravil konzumáciu špenátu a zlepšil hladinu zinku, síce cítil úľavu, ale nie silu. Dôvodom bol enzym, ktorý je s pribúdajúcim vekom aktívnejší. Aromatáza, skutočný zlodej testosterónu. Tento enzym premieňa testosterón na estrogén, najmä u mužov s trochou brušného tuku. Tu vstupujú do hry huby. Podľa štúdií, okrem iného od Beckman Research Institute, obsahujú biele šampiňony prírodné inhibítory aromatázy. Nezvyšujú priamo hladinu testosterónu, ale bránia tomu, aby sa váš existujúci testosterón premieňal na estrogén, chránia ho. To znamená, viac voľného testosterónu zostáva aktívneho a môže plniť svoje úlohy, podporovať energiu, libido, koncentráciu a svalovú silu. Keď som Williamovi odporúčil pravidelne jesť huby marinované v olivovom oleji s cesnakom, po niekoľkých týždňoch sa stalo niečo úžasné. Zavolal mi a pevným, hlbokým hlasom povedal: "Toto je ono, doktor. Energia sa mi vrátila. Nie tá nervózna, ale pokojná, silná sila. Takto som sa necítil viac než 10 rokov." Zhrňme si to.
Čerstvá cvikla pre lepšie prekrvenie. Jemne upravená brokolica pre hormonálnu rovnováhu. Huby na ochranu testosterónu. Toto nie sú žiadne trendy, ale vedecky podložené potraviny, ktoré ukazujú, kľúč k vašej mužskej sile nespočíva v tabletkách, leží na vašom tanieri. Bonusový tip – sila boru. Popri zinku a horčíku existuje aj tretí, často prehliadaný stopový prvok s veľkým účinkom – bor. Štúdie dokazujú, že bor znižuje hladinu bielkoviny SHBG, ktorá viaže testosterón a robí ho neúčinným. Menej SHBG znamená viac voľného aktívneho testosterónu, toho, ktorý skutočne rozhoduje o energii, sile a radosti zo života. Ako získať bor? Jednoducho, nepotrebujete drahé doplnky. Datle, hrozienka a najmä avokádo sú vynikajúcimi zdrojmi. Hoďte pár datlí do smoothie alebo zjedzte hrst hrozienok ako snack. Tak zabezpečíte, že vaše telo dokáže využiť testosterón, ktorý produkuje. Toto je neviditeľný zosilňovač, ktorý robí všetko ostatné účinnejším. Začnite dnes krok za krokom. Ak vám tieto poznatky pomohli, lajknite a zdieľajte video, napíšte komentár alebo len poďakovanie. Každý príbeh inšpiruje ďalších mužov, ktorí chcú získať späť svoju energiu a sebavedomie. Pamätajte, váš tanier je vaša domáca lekáreň. Každé sústo vám buď dodá silu, alebo vám ju vezme. Výber je na vás.